protislovenský ľahký chlapec. Co ty o mne vypisuješ? Že čo som ja? Čo ja vypúšťam? Jaké emisie? Ty sa zepúc. A nie je to pravda? Veď sa pozri, ako dymíš. Čo dymím? Hej, ten obláčik? Ja si tým sledujem, jak to duruje. No, ale chlpači nevyzerali, že ich ofúkol iba obláčik. Trošičku ich opálilo. Čo teba do toho? Než im není. Vykašľiavajú sadze. Lebo fajča, hungry, ja im pôjdem kúpiť do Piščan tabak. Čo teba do toho? Počujem ma, rapidečka za to nemôže. Ona by nikdy nikomu neublížila, ste zapamätať. No tak si s tým niečo urob. Čo je? Tak si s tým niečo urob a nebudú na teba zahlídať a ja o tebe nebudem písať. To si myslím. Občania! Horme i dolme i dobre sa im hodí, žiadne rande z mesto, žiadne len tak chodím. Z hornej do dolnej cestu si tam razia, na krvavých šenkoch ampliony nič nehlásia.